дополню. Вообще жизнь дается для того, чтобы Všeobecne život je daný, aby sa ľudia naučili láske. Nejde o sex, ale o lásku vyššieho rádu, nebeskú, o ktorej hovoril Ježiš Kristus. где есть место Ale tam, kde je strach, už nie je miesto na lásku. Preto, ak je pre vás dnes vlastná koža drahšia, než vaša koža zajtra, tak na vás čakajú veľké nepríjemnosti. А вот если вы свободны от страхов и излучаете эту самую Ale ak sa nebojíte a vyžarujete lásku, tak budete odstrelení ako prvý. потому что Nebudete odstrelení ako prvý, pretože vám bude poskytnutá podpora od Všemohúceho. вы будете Ale ak budete zastrelení ako prvý, hľadajte v sebe strach. Rozumiete? Všetci ste videli nádherný film Ví, видели фильм замечательный «Вий». ale nebola to nečistá sila, ktorá zabila filozofa. Zabil ho jeho vlastný strach. Его убили его собственные страхи. Pozrite sa, od čoho záleží víťazstvo. Záleží na tom, ako sa dokážete naladiť. Ak si myslíte, že vás likvidujú ako prvého, tak komu zazlievate, že sme nezvíťazili? Tým skôr, že ste dospelý a skúsený človek. У кого? Schovať sa za kričkom je lepšie? Если вы в кустиках, то вы Ak ste za kričkom, tak ste tráva na boisku a nikomu vás nebude ľúto. Vážení kolegovia, svetové dejiny, celé svetové dejiny učia, že svet je riadený aktívnou menšinou. A ak chcete, aby sme žili šťastne, tak je nutné, aby sa tá aktívna menšina stala našou, konceptuálne, svetonázorovo, mravne. A práve na tom by sme mali pracovať. Samozrejme, že to neznamená, že by sme mali zrušiť prácu s väčšinou, ale uprednostniť prácu s aktívnou menšinou, hlavne s mládežou. Príroda neznáša prázdnotu. Я хочу рассказать две истории. Chcel by som vám porozprávať dva príbehy o tom, ako nebojacnosť vedie k víťazstvu. Prvý príbeh je z rusko-tureckej vojny z rokov 1828 až 1829. Briga Mercury odrazila útok dvoch tureckých bojových lodí. Бился Jedna mala 150 diel, tá druhá 74. Na Mercury bolo 18 diel kalibru jablčka. на Меркурии 18 пушечек калибром с яблочко. Когда англичане узнали, Keď sa Angličania dozvedeli, že Mercury odrazila útok, nechceli tomu veriť. Ako sa jej to podarilo? одну из ядер калибром с яблочко Jedna z gulí kalibru jablčka prerazila lano, ktorým sa oplachtenie pripevňovalo k čeleniu lode, s priemerom o niečo väčším ako jablko. Skúste odhadnúť pravdepodobnosť zásahu zo vzdialenosti niekoľko stoviek metrov. Z diela s hladkým vývrtom, v ktorom sa delová guľa voľne hýbe, do povrázku s priemerom porovnateľným s kalibrom gule. диаметром с калибр пушки. После того, как эта A веревочка potom, keď bolo lano prerazené, všetky sťažne tureckej bojové lode stratili stabilitu a Turci sa museli stiahnuť z bitky. Mercury stratila 6 mužov. Ďalej, prečo veliteľa brigy Kazarského po 20 rokoch nevidíme medzi ruskými admirálmi? Pretože ho Mikuláš I vymenoval svojim flügel adjutantom a poslal na inšpekčnú previerku do Nikolajevskej a Chersonskej gubernie a tam Kazarského otrávili spoluobčania. Nešetrili jedom, v hrobe bol fialový s vypadanými vlasmi. отравили свои, яда не жалели, он лежал в гробу фиолетовый, и волосы отделялись от тела. Вторая история, та же самая русско-турецкая война. Druhý príbeh z rovnakej rusko-tureckej vojny. Dobili sme Varnu, na dobití sa osobne zúčastnil cisár Mikuláš I. Po obsadení mesta cisár na bojové lodi cisárovna Mária vyplával smerom k Odese. Vypukla búrka, ktorá cisárovnu Máriu značne poškodila a odniesla ju k Bosporu, kde sa nachádzala turecká flotila. Presnejšie povedané, to, čo z nej zostalo po námornej bitke pri Navarine. Его остатки после
Наваринского сражения. Был собран военный совет. Bola zvolaná bojová porada, na ktorej bolo rozhodnuté v prípade útoku vstúpiť do boja a po vyčerpaní všetkých možností vyhodiť loď do povetria. Исчерпан и взорвать корабль. Ветер переменил направление. Vietor zmenil smer a cisárovna Mária bola odnesená k Odese. Это вот на тему о том, Toľko k téme, že zbabelstvo je zbabelstvo a nebojacnosť a zmysel pre občiansku povinnosť je zmysel pre občiansku povinnosť. Может, я еще дополнить хочу? Čo mi to rozprávate? Mám 73 rokov. Pamätám aj Stalina. Hovoríte o strachu. U nás je štátna politika, nie verejné zhromaždenia ako tu. Štátna politika sa zakladá na strachu. Aj Alexander Grigorievič často používa zastrašovanie, aby udržal spoločnosť. Neviete to? A vy mi hovoríte, Вопрос... chápem vašu otázku, kolegovia. My tu s vami v podstate diskutujeme o našej spoločnej budúcnosti. Je to tak? Если не мы будем этот образ... Pokiaľ to nie sme my, kto diskutuje, modeluje, vteľuje, tak bude realizovaný cudzí obraz. Môžeme jednoducho zveriť modelovanie našej budúcnosti pesimistickému nihilistovi? Пессимисту, нигилисту. Nie, samozrejme nie. To je všetko. страхах и всем прочем. Ďalej o strachu a o všetkom ostatnom. Existuje nádherné príslovie Kľučevského. Sú ľudia, ktorí sa premieňajú na dobytok, ako náhle sa s nimi začne zaobchádzať ako s ľuďmi. Поэтому Preto tá veta, ktorá bola napísaná na bráne jedného z táborov smrti, každému, čo jeho je, by nemala byť tabuizovaná. смерти каждому свое. Она вообще-то не должна быть табуирована, но ей должен быть придан добродетель. Mal by jej však byť pridaný dobročiniaci zmysel. A ak hovoríme o štátnom riadení a o politike, tak v Koráne je odporúčanie. Nasledujte toho, kto vás neprosí o odmenu a je na priamej ceste. Takže je nad čím sa zamyslieť. Награды и кто на прямом пути. Есть о чем подумать. A u nás prebiehajú volebné procedúry ako napríklad v 90. rokoch. Niekomu sa páčila Gajdarova tvár, inému zase kučery Javlinského. A to je všetko. Hovorili ste o globálnych projektoch, o západnom a ruskom. Môžete uviesť podrobnosti o tom ruskom globálnom projekte a aké opatrenia sa teraz vykonávajú, čo sa robí? Ну, как хочешь. Понимаете, коллеги, вот вы услышите, мы с вами же... Pozrite, kolegovia, počúvajte. My s vami hovoríme kvôli niečomu a nie len tak pre zábavu. Pred chvíľou som povedal, že sme vynaložili titánske úsilie, viac ako 10 rokov, na medzinárodnej úrovni, aby sme presadili 3 modelové zákony a vy sa pýtate, čo sa robí? Ďalej, je to na vás. Ak nie ste schopní potom, čo som vám to oznámil, pozrieť sa na webové stránky medziparlamentného zhromaždenia SNS, prečítať si ich a pochopiť, aký má byť váš účelný postup v danej situácii a stále sa nás pýtate, povedzte, čo máme robiť, tak mám otázku. Zaoberáte sa tým, čím by ste sa mali? Môžete mať dobré zámery, ale musíte byť efektívni, produktívni, zodpovední. Rozumiete? Samotné dobré zámery, to je málo. Более подробно дело обстоит таким. Podrobnejšie je to tak. Keby ste ovládali telepatiu, tak by ste počas sekundy načítali všetky informácie, ktoré sa v mojej mysli vzťahujú k ruskému projektu globalizácie. Ak telepatiu neovládate, tak si musíte prečítať 6 zväzkov osnov sociológie, ekonomiku inovačného rozvoja a ešte jednu knihu Dialektika a ateizmus. 2 nezlučiteľné podstaty. Экономику инновационного развития и еще одну книгу «Диалектика и атеизм. 2 сути несовместны». И вы подробно A узнаете. potom budete o tom projekte podrobne oboznámení. Еще вопрос, так сказать. Но я, чтобы на нас не обижались, Nehnevajte sa, predstavte si lekára. 6 rokov študuje, aby sa stal lekárom, potom stáž a nakoniec sa stane chirurgom. A keď už je chirurgom, tak sa musí na každú operáciu veľmi starostlivo pripravovať. Tu si trúfame riešiť globálnu politiku.
Rýchlo nám to stručne vyložte a my potom všetko rýchlo vyriešime. Buďme rozumní. Вкратце, по-быстрому, все просто. Stručne a rýchlo všetko je jednoduché. Existujú objektívne zákonitosti, ktorým je ľudský život podriadený. V náboženskom chápaní sa súhrn týchto objektívnych zákonitostí nazýva Božie predurčenie bytia tohoto sveta. Божие бытия этого мира. Objektívne zákonitosti sú poznateľné z Božej milosti ľudským úsilím. Pokiaľ si svoj život vybudujete tak, aby vaše životné smerovanie bolo nimi podporované, bude všetko v poriadku. Поддерживали ваш жизненный курс, все будет хорошо. Если строить Pokiaľ ale budete budovať svoj život v rozpore s týmito objektívnymi zákonitosťami, zlomíte si väz a zahubíte aj veľa tých, čo budú na vás závislí. Všetko ostatné sú nepatrné detaily a ich vzájomné väzby. V detailoch sa dá utopiť. этих деталей. В деталях можно Ale v tom, aké sú to detaily a v ich vzájomných väzbách spočíva rozdiel medzi vedou a pseudovedou. A v dôsledku toho, že sú objektívne zákonitosti poznateľné, sa pseudoveda líši od vedy. V súlade so zásadou prax je kritériom pravdy. Zásada prax je kritériom pravdy sa prejavuje tak, že pokiaľ váš obraz sveta nie je chybný, je vaša budúcnosť predvídateľná a riaditeľná. To je všetko. Ďalej už sú to len nepatrné detaily a ich vzájomné väzby. Je ich ale množstvo. деталей много. Да, коллеги, я прекрасно понимаю, что нет у вас... Kolegovia, chápem, že nemáme možnosť plnohodnotne ukončiť našu predchádzajúcu prednášku, ale každopádne závery by sme mali vyvodiť. Téma predošlej prednášky bola vzdorovanie manipuláciám s individuálnym a masovým vedomím. Prvý pojem – subjektnosť osobnosti. Od slova subjekt, nie subjektivita. Pojem osobnej subjektivity ako základ samosprávy. Subjektivita osobnosti je jej vedomá schopnosť odhaľovať problémy, riešiť ich a niesť zodpovednosť za dôsledky ich riešenia. Záver. Každý človek musí podstúpiť osobnostný prechod od stavu objekt manipulácie k stavu subjekt sebariadenia. Záver 2. Ako uniknúť manipuláciám? Sú 4 jasné univerzálne techniky. Prvá. Ak sú vám vnúcované 2 protichodné extrémne pohľady, zamyslite sa nad tým, či neexistuje ešte tretia alternatíva. Ale v žiadnom prípade si ju neplete so zlatým stredom. Mali sme tam takúto schému. Lož, pravda. Lož číslo 1, lož číslo 2. Všetci ste ju videli? Pravda leží bokom. A ak sa budeme snažiť nájsť strednú cestu medzi klamstvom číslo 1 a klamstvom číslo 2, nikdy ju nenájdeme. Teda je to o tom, či sú vám vnúcované 2 extrémne protichodné pohľady. Druhá, ak vás dotieravo nabádajú k neodkladnému rozhodnutiu, musíte neodkladne počkať. Chápete? Rýchlo, rýchlo, rýchlo. Buď takto, alebo nejako. Niekto vami manipuluje. Ste svojprávni dospelí ľudia a máte právo sa zastaviť, premýšľať, rozhodnúť sa bez nátlaku a bez manipulatívnych švindlov. Pokiaľ sa pri rozhodovaní stretnete so snahou aktivovať vaše emócie alebo iný typ psychiky ako ľudský, je to známka možnej manipulácie. Štvrtá, kto bude mať z dlhodobého hľadiska, to je veľmi dôležité, z dlhodobého hľadiska, prospekt z toho, čo je vám vnúcované. Potrebujete to vôbec? Tak to sú 4 jednoduché a zrozumiteľné pravidlá, ktoré vám pomôžu uniknúť pred manipuláciami.